Neviem, asi. Na koleno. Teraz sa bude držať. Ja som vzala to, lebo tá indolona sa hneď pije, ale hneď to je dlho nevydrží. Je to tam tak kamer? To sa učila na tom roku. Jarmila, dokumentovať. No ja som si čo na to myslela, keby sa mi stalo o táto, aby ja sa ani nevím postaviť do táto. Nemecky takto, došli z roboty. Hútal sa jak nemecký vlčák a potom sa môže špatne mi. Som ho tuto takto chytil v poradze plake. No, že to ma boli od roboty, váš čemer. To som v živote nemal. Haha, Stanislav. Dobrý večer. Ahoj. Ahoj. Zaraď sa. Ešte Jarku zaberie, keď tam zašprecnutá. Stano, vyhrali sme my? Ne, my za tento kraj. Prekeha. Pre nikoho Mu to pomáhač, vieš? Už vrgá. Pardon. A po tej mineráce. A týma jitrničkami sa mi vrgla, čo často sa doma jedem. Kde máme príbor? Hej tam v rožku. No, V rožku. príbor, prostana. Ja len ten teraz ešte. Ticho bude, A ideme groznový cukor, teda sa ozbocák. Dáš si víc? To je tuším prvýkrát, to si odmietol jesť. Čo ťa Futbal je vždycky. Počkaj, ja to do polnoci ešte dožem. Čo ho poznám, čo povedala. Asi budete schovávať. Môžeš to povedať normálne naplno. Už na obed sa ti to maso nerobí, je neupečené. Ne, tak rýchlo jedz to ešte, kým Stano nechce. Ale za hodinu dáme tie jitrnice ešte. Ježiš. Áno, väčšinu tady? Tady je čemer. A ja by som aj obal koštoval. A jobár si dáme. Ešte vydrž. Však si dajme aj obár. Dáme si. A ohárky máme kytrička? Pohárky máme kytrička? Máme. Toto je pohárek budov. Tady sú budov. Čo? Poráňa po pivu. To sa malo nabíhať. Ja žiť ťa picho. Nech sa páči. Dáš si víno?